Ak ste letecký fanúšik, tak ste už určite počuli o stroji McDonnell Douglas MD-80. Nádherný klasický americký stroj s motorným vzadu, ktorý je žiaľ už v dnešnej dobe veľmi zriedkavý. Aspoň teda v našich končinách, pretože toto krásne MDčko stále lieta napríklad aj v Kyrgyzsku. Lietadlo operuje aerolinka TestJet a za sumu v prepočte okolo 30 eur sa viete jednosmerne preletieť z hlavného mesta Biškek do druhého najväčšieho mesta Kyrgyzska Oš. Ako letecký nadšenec sa môžete tešiť na nastupovanie zo zadnej strany trupu, kabínu na retro štýl so špecifickou vôňou kožených stadiel a samozrejme zvuk týchto takmer 30-ročných predenvitných motorov. Jednoducho sen každého leteckého nadšenca. Možno si ale vravíte, ako sa do frasa dostanem do Kyrgyzska. So slovenským pasom máte ako turista bezvízový vstup. Viete sa tam dostať letecky za dosť lacno cez Istanbul z Pegasus Airlines, buď z Viedne, alebo dokonca aj z Bratislavy. Takže ak ste letecký nadšenec, určite neváhajte navštíviť Kyrgyzsko a preletieť sa na jednom z dvoch MDčiek, s ktorými TestJet aktuálne lieta. Mimochodom, Kyrgyzsko je jedna veľmi nádherná krajina, taktiež prezývaná ako Švajčiarsko Strednej Ázie, takže určite odporúčam si ju precestovať aj mimo leteckých záujmov. Každopádne dajte follow pre viac leteckých a cestovateľských videí.